Tak ja som mala stres, že tam spadnem. Vyslovene mi nejde škrabanie zemiakov. Áno. A je nejaký pokus číslo 2? Nie. Ahojte, volám sa Daniela Vojtasová, som tanečničkou, študentkou a aktuálne aj Miss Slovensko pre rok 2023. Čo je pre teba najväčší red flag na chalanoch? Keď sa nevie správať ku svojej matke, tam si uvedomím, že niečo je zle, že sa asi nevie správať k ženám a to je podľa mňa najväčší red flag. Aké črty osobnosti by mali Slovenky nechať na sebe vyniknúť? Tak ja si myslím, že asi našu pracovitosť, pokoru a ambicioznosť. Čo ťa negatívne prekvapilo na súťaži Miss? Čo ma negatívne prepra... Negatívne? One eternity later. Ty kokos. Alebo prípadne mám ešte takú otázku, že aký najväčší bizár si zažila počas tohto celého? Popravde ani neviem. Ja neviem už. Ale veľmi som sa bavila na tom, že sme mali jednu prehliadku takú rokovú a my, nežné ženy, sme tam vzadu skrimovali aj s tou nahrávkou. Tam bola taká pasáž, že sme tam naozaj boli, že v šatách, natočené vlasy, naličené. S dievčatami sme boli proste dobrá partia, takže sme sa bavili. Aké budú tvoje kroky teraz po Miss? Čo chceš v živote robiť? Určite budem tancovať, to sa asi, na tom sa nič nezmení. Chcela by som sa viacej venovať oblasti marketingu, ktorý študujem a určite ten modeling chcem vyskúšať. S tým nemám veľmi skúsenosť, čo sa týka prehliadok, takže to bude taká výzva. Ako profesionálna tanečnica, myslíš si, že sa deti dostatočne hýbu a že čo by sa malo prípadne zmeniť v tomto? Myslím si, že táto doba je celkovo komplikovanejšia. Všetci, vrátane mňa, trávime veľa času pri telefóne, ale myslím si, že sa dostatočne hýbu. Myslím si, že aj ten TikTok pomáha tým deťom aspoň natáčať tanečné videá, takže dá sa povedať, že áno. OK, čiže podľa teba netreba nič meniť? Alebo... Treba, ale to už je podľa mňa na individuálnom nejakom zhodnotení a vyhodnotení buď rodičov alebo toho dieťaťa. Čo si myslíš o vyjadrení Majka Spirita, že klimatická kríza je hoax? Veľmi ma mrzí, že človek s takýmto dosahom prezentuje takéto názory a formuje nejakú verejnú mienku ľudí. Myslím si, že je to hoax. Hľadám pravdu. Myslím si, že nečerpalo z relevantných zdrojov, čo vieme podľa mňa všetci. Budem sa snažiť akože vyvrátiť toto jeho vyjadrenie a prezentovať to tak, aké to je, lebo myslím si, že malými kročikmi dokážeme nejako zvrátiť alebo aspoň pomôcť k tomu, aby to nešlo týmto smerom dole vodou. Tak nechám skôr hore vodou to pôjde. No, it don't. It do go down. Ktorej tvojej superke by si dopriala víťazstvo v prípade, že by si nevyhrala a prečo? Úprimne ani som nečakala, že to vyhrám. Naozaj som to nečakala. Ja som si myslela, že vyhrá Peťka Siváková. Potom som to prijala aj Laure Weiter-Schulz. Vanessa Gáborovej, Vanessa Čurikovej, Soni Kopčan. Všetkým babám naozaj, akože každá jedna by vedela využiť ten titul podľa mňa. To bola veľmi dlhá. Všetkých si vymenovala? Nie úplne všetky, ale to by som musela ísť poradiť, ale naozaj každý by som to... Povedzme, že máš vypichnúť jednu jedinu. Že povedzme, že možno má nejakú špeciálnu vlastnosť, že prečo by to mala ona vyhrať práve. Tak ja by som to asi venovala hlavne Vaneske Gáborovej, bo naozaj tým, čím si prešla, tým, čo prezentuje, ten titul by bol naozaj zaslúžený. Je to krásna, šikovná, ambiciózna žena. Súťaž Miss je do veľkej miery o tom ukázať, v čom je ktorá súťažiaca dobrá. Čo tebe osobne vôbec nejde? No mne osobne vôbec nejdu tie prehliadky, tým, že to bola moja prvá prehliadka v živote, alebo teda druhá, lebo týždeň predtým som jednu absolvovala. Tak ja som mala stres, že tam spadnem a že spadnem zo stageu ako Jan Kraus, tuším. Chvála Bohu sa to nestalo, takže to sa učím nejako, no učím sa tomu. Som sa svičila do takého performancu, že keď som vyšla na ten stage, tak zrazu to nebolo o tom, že pre Boha miska je to veľmi dôležité, ale bolo také, že pre mňa vystúpenie, ako mám tanečné vystúpenie, tak aj toto bolo pre mňa vystúpenie. No, to je dobrý prístup, tak sa odľahčíš. A máš niečo, že aj v živote napríklad, že neviem, upratovanie, vieš, ale niečo takéto. Že to mi nejde, ale... No, že vyslovene, že ti to nejde, že proste, že utieranie prachu, že zlomím knižnicu pri tom. Vyslovene mi nejde škrabanie zemiakov. Áno. Vôbec. Keby bola naroja nejaká súťaž v rýchlostnom škrabaní zemiakov, tak by som skončila posledná. My life, that's potato. Išla by si niekedy robiť OnlyFans v prípade, že by si nemala slávu a mala by si za to dostať samozrejme veľa peňazí? Asi by som do toho nešla, lebo sa to nejako nestotožňuje s nejakými mojimi hodnotami a presvedčením. Svetový mier alebo koniec hladomoru? Fú, asi svetový mier. A tým ukončíme aj hladomor.
V podstate, no, ťažká otázka. Čiže svetový mier. Preto je, že úplne, že keď si musíš jedno vybrať. Svetový mier. Dobre. Fast fashion alebo second hand? Second hand. Pizza alebo burger? Pizza. Rezen s rýžou alebo so zemiakmi? A nemáme aj zemiakové pyre? Rýža alebo zemiaky? Uf, tak zemiaky. Nech tvoja týma. Orava reprezent. Ďaká Bohu. Dobre. Jesť celý život iba meso alebo byť radšej vegetarián celý život? Ak celý život, tak asi vegetarián. Život na Slovensku alebo v zahraničí? Na Slovensku. Ale cestovať do zahraničia často. Profesionálny tanec alebo výhra v Miss Slovensko? Profesionálny tanec. Byť navždy slobodná, ale mať veľa peňazí a slávu, alebo mať lásku svojho života a byť chudobná a neznáma? Mám je taký balans, niečo medzi, ale musím si vybrať, že? Tak aj momentálne som slobodná, som veľmi ambiciózna, ale tie peniaze tam nezohrávajú nejakú rolu. Ale že radšej teda slobodná. Tam bude iba tá jedna odpoveď, že? Tak asi láska. Dobre. Nakresli svoj autoportrét. OK, ale ja veľmi kresliť neviem. Hlava, ramena. Kolená, palce. Tak. Ale autoportrét chcete celú postavu, alebo... No, ale ja teraz netrafím do tvára, ako som sa vás pýtala. Však a Oj. Tak ja niekde položím tú tvár na ten papier, hej, uvidíme či... Široký úsmev. Zubkami. Niečo mi tam chýba. Možno to pánky, prsty. Fú, toto bude hrozné. Dúfam, že toto není súťaž v malovaní, že nie? Sa musím držať sa, že? Ty to vidíš? Veru nie. Toto je zatiaľ najlepší autoportrét zo všetkých asi. A je nejaký pokus číslo 2? Nie. Na jeden pokus. Čiže ak si hotová, kľudne si to pozri a môžeš to aj okomentovať. Tak ja, počkaj, aspoň tam dám nejaké kvietky, nech to aspoň niečím zachránim. Neviem, či to zachránim, ale... Dala som sa na to pozrieť, ale tak... Kľudne si daj do okuliare, alebo si iba tak podvihni a kľudne sa na to pozrie a okomentuj to na kameru. Preboha, chlapci. Tak ja som zvolila také troška abstraktnejšie prevedenie. Mám široký úsmev, dlhé vlasy, sú tam kvety, lebo mám veľmi rada kvety, mám veľa izbových rastlín doma. A toto mám vlastne vyzuté opätky. Po finále som si teda vyzula opätky a odtedy som ich nechala odložené v chodbe. Čo tiež natoč mi prosím... Čo? Nakresli mi prosím ťa korunku krásy. To bude možno viac easy. A jak to vyzerá? Pozri si. Ale však podľa mňa sa trafila cca. To je taký Basquiat vlastne. Čo je Basquiat? To nepoznáš? Neviem. Taký umelec. Aha, okej. Určite poznáš. Áno. Či nie? Prvýkrát, a to som maturoval z dejín umenia. To sa mi nejako nezdá. Fakt, Jean Michel, Basquiat, on robí také korunky. Aha, vôbec. Ale možno, teda že nejaké proste to nezaujme, tak ja si to nepamätám, že mňa to musí 100% zaujať, vieš. Fakt? S Madonou chodil. Áno? Nakresli 1 000 000 eur. 1 000 000 eur. Dokonale, úplne vreselo som čakal, že ako to, z ktorej strany to zoberieš. Trafila som. Úplne. Číslo presne. Na nulu presne. Na nulu presne. Ja sa musím priznať, že ja mám strašný bordel v tom, čo je kilo a čo je liter. Že ja si neviem zapamätať, že keď niekto povie, že mám kilo, alebo stalo to kilo, stalo to liter. Je tak, aha, tak, jasné. To si musím vždycky, že podľa písmenok, že keď je menej písmeno, kilo, tak to je 100, a keď je liter, tak je to 1000. A nakreslí mi prosím ťa pondelok. Pondelok? Poprosím vysvetliť. No. Kľudne si to pozri, vysvetli to, lebo okrem slnka a mraku, čo sa tam deje. To vyzerá hrozne, tak som to nemyslela až tak. Tak hodne ukáž divákom ale... a vysvetli, že čo kde ako. Tým som chcela len povedať, že pondelok, teda je to prvý deň v týždni, keď ideme do práce. Toto mal byť človek, ktorý je smutný a zrbený a ide do práce, ale vyzerá, že vlastne už nie je, ale... Nemyslela som to tak,
potom má taštičku, ktorú si berie do práce a je smutný z toho, že musí ísť do práce, takže všetko vyzerá tak pesimisticky, aj prší, aj nejaký blesk, aj slnko, aj keď svieti, tak akési je smutné, takže všetko vyzerá tak pesimisticky, to je akože asi tak vo všeobecnosti taký priemerný pondelok, ale ja mám pondelky rada, ale tak to teda som... Tak to si si vizualizovala bežný pondelok? Asi áno, že presne všeobecne. Posledná vec, čo nám nakreslíš, tvoju... Cheese. Dávajte si pozor. Tvoju obľúbenú tanečnú figuru. Fúha, ja nemám obľúbenú tanečnú figuru. Musím to poňať nejako jednoducho, lebo na seba ušiem budu zase. To bude hrozné, ale nevadí. Tak ja obľúbenú tanečnú figuru nemám, ale veľmi rada pracujem s rukami, takže tu som nakresla také halabala ruky. Taktiež ich mám veľmi flexibilné, čiže naozaj rada nimi hýbem. Naozaj ich máš veľmi flexibilné. Áno, áno, dokáže tak ukazovať hoci kde, vieš, že keď treba, no. Ale to je podľa mňa taká danosť všetkých tanečníkov, takže nemám nejakú konkrétnu figuru, toto mám niečo s rukami, hocičo. Dúfam, že ste sa pobavili na všetkých abstraktoch, ktoré sa mi podarilo alebo nepodarilo dnes vytvoriť a chcem sa poďakovať Started Up za pozvanie a ďakujem, že ste si to pozreli. Majte pekný deň.